Baví vás ešte Let's Dance 3? Katarinka. Juraj. Samozrejme. Není dôvod, prečo by nás nebavil. Práve naopak. Forma má stúpajúcu krivku. Katka, myslíš si, že si teraz čo do tanca? Dostala lepšieho tanečníka než v druhej sérii? Ako nebudem to tak asi komentovať, ale myslím, že to je úplne všetkým jasné. Asi ako tanečník. Tanečne. Už sa vám stalo, nastal taký moment, že ste si na tréningu vy dvaja navzájom išli na nervy? Keď napríklad Juraj stokrát neurobil niečo tak, ako mal a Katka stokrát na teba kričala, alebo si niečo neurobila, ako si mala? Alebo nejaký taký moment? Máme hravý tréning, takže k takýmto výbojkám nedochádza. A keď takto má veľmi krátku trvácnosť, možno tak pol roka a už potom je to v poriadku. No my sa nehádame len každý deň stokrát asi. Áno? Ale vždycky na 2 minúty a potom sa znova pomáha. Juraj sa nevie hnevať. Katka, áno. Áno. Katarína, keď ma po... No ticho byť. Dobre. Dobre. Máte vy taký vzťah, že Katka ti zakazuje, kedy máš čo rozprávať, alebo kedy máš čo urobiť a podobne? Ja vám skôr prikazujem, keď prísť na tréning. Teraz to hrá na kameru. Není to o tom, že čo si prikazujeme. Vždycky sa snažíme nájsť nejaký rozumný stred záujmov, aby sme sa v tom našli obidvaja. Ja trošku mám chuť viac blbnúť aj v tých choreografiách. Ale v podstate nechám sa... Nechám sa. Rozhovore zase ideme hľadať ďalší stred. Nechám sa unášať prúdom, no tak... Potom vždy poviem, mňa to ale takto nebaví, Katarína. To takto pohoríme ako fakle. To bolo teda krutké. To je naša typická. No. Katka, hneváte, že Juraj má tendenciu tak stále niečo vymýšľať a byť taký hravejší, ako on sám teda povedal? Nie, ma to vôbec nehnevá, lebo ja sama mám tendenciu všetky choreografie robiť takou šoukovou formou. To si myslím, že bolo vidieť u Joža. Ja chodím taký prispatý na tie skúšky. Ale na druhej strane zase odtiaľ potiaľ a stále tam musí byť aj tanec. Áno? Áno. 90% tanca a 10% šovky. A práve toto je vysvetlenie. Čiže ruky ako od člnku, veslá. Aha. Oco išiel z roboty. Zobral trichlor so slov naftu. No, takže tak, no. Takže ty máš viac chuť robiť takú show než tanec? To není správny termín, že show, no, tak... No mňa všetky tance, čo sme... Keby som mohol mať jeden prvok dnes večer, o ktorom sa stále teraz ešte bavíme, že ona nie, ja hovorím, že áno, tak by som sa viac tešil. Mám rád, keď sa tie mantinely povolujú alebo rozsahujú viac, no. A ona tak konzervatívne ešte chce udržať v tomto quickstepe. Ale... Ešte nie som rozhodnutý, či budem rešpektovať jej pripomienky. Stalo sa vám, alebo máte ešte už po niekoľkých týždňoch trénovania taký odstup od seba? Hanbu, ostýchavosť, keďže pri tom tanci sa tak prekračujú také tie fyzické hranice? Akože či bola, teraz nie je? Ani nebola, ani nebude. Katarína tancuje celý život. A mne bolo jasné, čo tanec obnáša, že je to o centimetroch. Sa niekedy pozeráme do očí a keď vznikne iskra k tomu požár, tak ja to hradiť nebudem. To zaplatí Markíza. A myslím si, že sme natoľko civilizovaní a kultivovaní ľudia, že si vieme tieto veci ustriehnúť. My sa motivujeme navzájom. Katarína povie, že keď toto dobre zatancujem na tréningu, dajme tomu nejakú časť, takže môžeme ukončiť tréning dnes. A ja vtedy idem jak ďábel. A už viem, že idem, som na ceste jednou nohou v aute a idem domov. Katka, aký bol taký najväčší výstrelok, ktorý Juraj na tréningu vyviedol alebo urobil? Neviem, žiadne, čo ja viem. To každý deň niečo iné, ale ako v rámci normy. Jurko, o tebe sa minule vyjadril, myslím, že to bol Jan Ďurovčík, ktorý povedal, že ty si taká neriadená strela. Vnímaš to tak? To je jeho pohľad. A niekedy to tak možno vyzerá, ale ja som veľký profesionál. Katarína a jej reakcia je toho dôkazom.
Katka, je Juraj neriadenou strelou z tvojej skúsenosti? Áno. Hej? Ja sa bojím nechať samého na tom parkete, lebo mi urobíš to isté, čo minulý týždeň na Jacksonovi. A čo som tam spravil? No počkaj, tak sa mi šmýkali topánky. No, nemohol som začať tancovať čašu, tak som to musel vyplniť nejakou etitkou. A keď som sa chytal za ohambie, no tak som teda premostil, že teda som to tak vyklavíroval. No a... A to máte nenaplánované takéto veci? No áno, to ja neplánujem. A dneska máme tiež taký... To všetko ona zrežírovala, aj to hranie. To ona je tá vulgárna. Ja sa ale nechávam unášať prúdom. Prizvukujem, športového ducha nemám, ale súťaživosť, ktorá v tejto ledzen strojke je, má veľmi také mierne parametre. Není to podhubie ešte také vy. Čo ti škrka v bruchu, babulika? Si sa nenajedla? Není to ešte také vyšpičkované, no. A myslím, že je to fajn. Rivalita, o jaké rivalite sa tu hovorí. Ja som v tejto súťaži zo Súcitu. Ja som dostal túto ponuku zo Súcitu. No. Som rád, že ak vydržím ešte kolo, tak snáď budem môcť Kvidovi kúpiť autodráhu pod stromček. Katka, vy pôsobíte ako taký ostrý pár. Je niečo, čo máš na Jurovi rada? Jasné. Tak akože ostrý. No prezrať, čo máš na mne rada. To je preto, lebo aspoň sa nenudíme, že sa tak handrkujeme stále, nie? No s tým slovíčkom handrkovať opatrne. Prečo? To je taký... My sa tak doberkáme? Doberkáme. Ale v dobrom. No ako ja si myslím, že... A Ďuro je jeden úplne normálny chalan a so zmyslom pre humor, obrovským. A ja sa dokážem na ňom strašne smiať a on to dokáže aj napodobniť. A dôležité je, že Katarína má v sebe taký učiteľský rozmer. Že tá hodina, keď je, tak to má presne naplánované, čo musíme spraviť. Keby bola mekšia na mňa, tak my sa tam válame jak pivné súdy po tom parkete. Že tá robota... Veľká česká Katarína a som rád, že som v tvojich rukách a že ti túto súťaž spríjemňujem svojimi etitkami. Však ja už teraz mám nervy na večer, že čo sa spravíš. Pravdepodobne z Katariny sa stane nejaká zvolenská alkoholička do konca súťaže. A zatiaľ si nemusela nič také použiť, takéto palivo. Ja pôjdem na psychiatriu. No tak to môžeš zrovno do ordinácie. Ja som doktor Suchý, tak predpíšeme nejaké antidepresíva. Zastav sa na 305-ky, ordinujem v útorok a štvrtok o 2:30.